fraktál brať ako takú metaforu pre menšiu časť seba samých. Nová forma arteterapie, terapie umením, veľa pasteliek. Ale základ, aspoň teda prečo malujeme fraktálne kresby? 3 dôvody poviem. Jeden je ten relaxačný. A to je naozaj vedecká práca. Toto nie je len také ezo. Celú fraktálnu kresbu malujeme so zavretými očami. Preto potrebujeme k práci aj stopky. Nastavené na 1 minútu. Rukou ťahám stredne rýchlým tempom. Toto už je naozaj taká mňamka pre dušu. Čiže zavriem oči, snažím sa vyfarbovať pekne, nepreťahovať hranicu. A to niečo, čo tam vycítiš, budeš vyfarbovať. Mne sa tam ukázal na celej tej ploche panák plášťom, tak som sa rozhodla, že jednou farbičkou modrou mu vyfarbím. Stále nedvíhaš ruku. Keď ju vytvoríme ešte fraktálnym systémom, strom šťastia. Techniky, ktoré stimulujú obe mozgové hemisféry naraz. Jedna ide dopredu a jedna dozadu. A spojiť to. A s výdychom vydýchni všetko, čo ťa ťaží. Pritlač pero na papier a ja púšťam časomieru. Uži si to. Štart. Stop. Medzi tým svoj intuitívny, tak idem v ňom niečo hľadať, neviem. Ale ty si tu môžeš povedať, že si namaluješ snehuliaka. Takže takto krásne sa môžete hrať s jednotlivými fraktálnymi kresbami aj nie.